Ne, no tak... Si dám taky. Tak čo, tak... Ne, je to jedno. Áno? Sa sa smál tomu jak bukru, že ty máš slovenského hosta, to ne. To bude tu například, ty máš. Pražáku, divadla. A proč mám být teda režisérem, aby mi to teda už mi to vysvětlí? Jakože oni tři budou hrát a já budu prostě pořádně... Můžete si vložit s Tomáňkou? Takže aby vás, jakože vás to, jak se to řekne český, drbal. Či, jako režisér. Jako kláňa se nám český. Tak co, povidím. No, zostaňme pri tom, dobre, Michal, buď ty tým režisérom, akurát si musíme povedať nejaké buď... Artista s lampami, pán elektrický na to! Akurát si musím povedať, že aké dielo by sme si zahrali, teda, čo by ste chceli vidieť na týchto divadelných doskách. Môže to byť nejaká známa divadelná hra, alebo televízna inscenácia, alebo môže to byť nejaký film. Je to na vás. Odchodia! Ešte raz, prepáčte, len som... Ešte skúsme ďalej. Nemocnice na kraji mesta, celkom fajn. No? Dobre. Čiže rozdielite si nejako role, chalani, ak môžete. Český seriál, tím pádem jsem slovenský režisér. Ne, ty by si sa... Tím pádem seš chudík. No, jasne. Hej? To se vyhlášený konkurs. Na režiséra? Já budu kdo? Ty budeš doktor Sova. Samozřejmě Chudík. Ale můžu být ten pacient? Ten, ktorý, abych mohol dosť... Ja, no to si povedzte vy, že čo toto. Každopádne, chalani zahrajú krátky, takže ty si režisér Roman Kravec, hej? Chalani zahrajú krátky úsek, nejaký 40 sekundový, a to si pripravili, akože povedzme si, že režisér bol na dovolené, hej? A za 2 týždne si toto pripravili, ale režisér s tým nebude spokojný, tak im to niekoľkokrát pomení, hej? Jasne. A pomení to až do toho momentu, kým vlastne s tým dielom nebude spokojný. Čiže to je princíp celej hry.